V Mestskom múzeu v Seredi sa konala uplynulý piatok premiéra dokumentárneho filmu s názvom Seredský kaštiel. Nakrútil ho Miroslav Jelok. Diváci sa vďaka tejto snímke premiestnili do dávnej histórie a dostali sa aj do takých priestorov a zákutí kaštiela, ktoré sú bežne pre verejnosť zatvorené. Vo filme účinkuje predseda občianskeho združenia Vodný hrad Rastislav Petrovič, archeológ Robert Daňo, vedúca múzea Mária Diková a Eva Vrabcová zo Slovenského národného archívu. Každý z nich tento film obohatil svojimi poznatkami, faktami či nálezmi z rôznych období. Seredský kaštiel toho zažil naozaj veľa. Okrem panovníkov tam mal kedysi sídlo aj okresný národný výbor či základná umelecká škola.